dnešnom recepte si pripravíme poširovanú tresku z krej. Máme tu filet s domácimi cestovinami, s kaviárom a omáčku z bieleho vína a smotany, ktorú napeníme. Na úvod potrebujeme rybu spevniť alebo pripraviť si ju v zmesi soli, cukru. Ja tu mám koreniny, nové korenie, celé korenie, bobkový list, tymián, citrusovú kôru, kde tú rybu popred naložím. Čiže upravím si ju na menšie kusy a zasypem pripravenou zmesou. Táto zmes mi pomôže teda, aby sa s tou rybou potom lepšie teplne spracovalo. Takýto filet mu bude stačiť nejakých 10 až 15 minút. Čiže takýmto spôsobom necháme rybu odležať, opláchneme ju studenou vodou, osušíme a pracujeme ďalej s ňou. Viac o príprave zmesi na naloženie ryby nájdete na sociálnych sieťach spoločnosti Metro. Pokiaľ sa nám ryba marinuje, pripravíme si vývar alebo korbujon, v ktorom budeme rybu pripravovať. Čiže koreňová zelenina, šalotka, nejaké bylinky a koreniny. Necháme 30 minút variť a následne budeme na tom rybu pripravovať. Ku rybe si pripravíme domáce cestoviny. K tomu budeme potrebovať 0,0, teda hladkú múku, 2 celé vajce, 1 žltko, štipku soli a kvapku olivového oleja. A takto pripravené vláčne cesto na domáce cestoviny zabalíme do fólie a necháme odležať v chladničke pred úpravou. Z dobre odleženého cesta si pripravíme cestoviny, či to už budú raviolky alebo tortelinky, je už na vás, čiže krúžkom vykrojíme koliesko, ktoré potrieme buď vodou, alebo niekto na oči lepšie drží s vaječným žltkom. Pridáme kaviár a zaklopíme, okraje pevne pritlačíme, buď prstami, niekto to robí vidličkou. V ďalšom kroku si uvaríme pripravené cestoviny vo vriacej vode. To potrvá, keďže sú čerstvé, maximálne 5-6 minút. A ideme na omáčku ku rybe. Čiže potrebujeme najemno nakrájanú šalotku, biele víno, ani sa má zaparí tá šalotka, trošku bieleho vinného octu alebo bieleho balzamika, vývar, pridáme bylinky, tymián a sol, necháme zredukovať na polovicu. Rybu, ktorá bola naložená, sme opláchli studenou vodou a osušili, nakrájame si ju na požadované porcie, čiže ideálne najväčšie kusy by sme povedali, že si ju budeme pripravovať, ak sme pripravili ten korbujon, ten vývar, v podstate tá verzia na pare a na nejakých 15 minút nad parou pripravujeme. Medzi tým si môžeme pripraviť omáčku, to je vlastne tá šalotka s tým vínom, vinným mostom, bylinkami sme zredukovali na polovicu, pridáme smotanu a pomocou ponorného mixéra vymiešame do peny, ochutíme citrónovou šťavou a potom servírame s rybou a cestovinami. Aj takto môže vyzerať poširovaná treska z krej s domácou cestovinou, kaviárou a omáčkou z bieleho vína a smotany.